Ahojte, moje meno je Mišo Pálko, som z Kasovie Realitas. Dnes som si pre vás prichystal starší rodinný dom s veľkým pozemkom. Nachádzame sa 2 minúty od centra Košic. Máme odomknuté, tak poďme sa pozrieť. Sme na Vyšlom Opátskom na Alšavskej 8. Pozemok, na ktorom sa nachádzame, je nepravidelného tvaru 40 na 140 metrov. Za mnou sa nachádza obrovská záhrada, ktorá má rozlohu 4,5 tisíc metrov štvorcových. Aktuálne stojíme na zastávanej ploche 268 metrov štvorcových, kde sa nachádza nádvorie a tento starší rodinný dom. Zastávaná plocha je 134 metrov štvorcových. Z jednej polovice je podpivničený. V dome sa nachádzajú 3 izby, kúpeľňa s WC, chodba a kuchyňa. Dom je napojený na všetky inžinierske siete. Na konci tejto záhrady je rovinatá plocha, z ktorej sú krásne výhľady na celé mesto. Tento rodinný dom s veľkou záhradou potrebuje svoju rekonštrukciu. Je však ideálnou investíciou pre vás, ak hľadáte súkromie blízko centra mesta. Ak vás táto ponuka zaujala a chcete sa prísť pozrieť, neváhajte ma kontaktovať. Ďakujem za pozretie videa.